Spájame všetko, čo sa dá na základny. Spájame sacie vedenie. To sa nám darí na výbornú. Prúdari už plnaisto čakajú na svojich miestach. Ešte sa snažíme zapojiť košík. Dá sa, že ty už máš zapojený a ideme dostávať. Predpokladám vodu do mašiny ešte. Doťahujeme sacie vedenie, aby sme to mali všetko tak, ako by nám to nepodstávalo vodu. A už ideme vodu dopredu. Pravú stranu máme aj ľavú, veľký pokles. 41,67 napravo, 41,60 naľavo.